Ahojte priatelia, dneska si uvaríme hovädzie mäsko z Pliecka, írske, a budeme si ho robiť s hlivou, takže sa poďte pozrieť. Tu máme mäsko pekne, som si umyl hlivu, ideme sa pustiť do toho. Mäsko zbavíme tej šňôrky, pekne si ho nakrájame na plátky. Takéto. Ak máme mäsko pekne takto nakrájané, tak si ho posolíme z oboch strán, pokoreníme. A ideme si ho orestovať. Dobre, tak si dáme mäsko teraz orestovať pekne. Ak mäsko vidíme, že už takto na poli je, tak ho pretočíme. Ak máme pekne osmahnutú túto cibulku, pridáme si tam jednu lyžičku polohrubej múky, asi pol lyžičky červenej papriky čajovej. Dáme to takto, lebo nejako to je slabšie. Trošku mletej rasy. Pekne si to takto osmáhneme trošku a zalejeme vodou. Ja dávam okolo 1 liter, 1,2 litra. Takže teraz si do toho pridáme tú hlivu ústricovú. Pomiešame trošku. Teraz si tam pridáme 1 čajovú lyžičku krémskej horčice. Asi tak. Trošku ešte posolíme. A pridávame do toho mäsko, ktoré sme si orestovali dopredu. A keď to máme, tak to dáme na nejakých 40 minút do tlakového hrnca. Takže ešte si k tomu urobíme tarhoňu. Poďte sa pozrieť, ako ju robím ja. Takže zohrieme si olej, pridáme si tarhoňu. Predtým si odmeráme, koľko máme tej tarhone. Toto mi vychádza zhruba na takýto jeden teglík, misku. Takže jeden dielik tarhone a 2 dieliky vody budú. Takto si ju pekne posmažíme do hneda. Na tom rozhoriatom oleji. Hlavné je stále tarhoňu miešať. Môže to trvať aj takých 7 minút. Pekne nebude hnedá. Ak už máme tarhoňu krásne hnedú, tak ju zalejeme tou vodou. Spomínal som 1 dielik tarhone, 2 dieliky vody. Pridáme si 1 lyžičku soli. Prikryjeme si tarhoňu a necháme 20 minút buď na nízkom plameni, alebo ja mám indučku, takže na 3. 20 minút. Takže po 20 minútach si tarhoňu vypneme na plynovom šporáku alebo na elektrickom si dáme vedľa a necháme si ešte také 3-4 minútky ju uzavretú. Dobre, takže keď sme nehali tie 3-4 minútky odstať tú tarhoňu, vykrytú si ju odokrieme. Takto pekne premiešame.
a necháme si ju odpariť. Občas ju premiešame. Takže po 40 minútach, čo sa mi to varilo v kuchte, tak nechám to znovu prevrieť a pridám tam ešte jednu lyžičku polohrubej múky. Odobral som si šťavu z tohto vývaru a v tom som rozmiešal jednu lyžičku polohrubej múky. Takže dáme si to tam. Pokiaľ to chcete také väčšie, tak nemusíte. Lebo sme si na začiatku pridávali. Necháme si to pekne prevrieť a takto výborne vyzerá to hovädzie mäsko. Nevyzerá parádne, čo poviete? Táto tárhoňa podľa mňa vám garantujem, že bude mekučka a chutnúčka. Takže dobrú chuť, poďte sa pozrieť, čo sme navarili. No čo priatelia, nevyzerá úžasne to jedlo? Budem rád za každý odber, ktorý mi dáte. Môžete sa dočkať oveľa viacej receptov ako mám. Takže čaute.